Drahí Slováci, je zaujímavé, že namiesto toho, aby sme od týchto udalostí utekali, aby sme hovorili, že stačilo, už nikdy viac, začíname s veľkou ľahkosťou opäť hovoriť v Európe o vojne. Ako keby to nič nebolo. Začínajú sa zhadzovať a organizovať útoky na pamätníky vojakov Červenej armády. Mne zakazujú, vraj nemôžem cestovať, nemôžem ísť pripomínať si koniec druhej svetovej vojny. Robert, jeden z hlavných dôvodov, prečo tvoja strana bude vylúčená zo strany európskych socialistov, je to, že si bol v Moskve a v Pekingu na oslavách konca druhej svetovej vojny a že si sa stretol s ruským prezidentom a s čínskym prezidentom. My sa všetci už museli definitívne zblázniť. V roku 2004, keď sme vstupovali do Európskej únie, bol som presvedčený, že to je jeden jediný projekt, ktorý vie garantovať mier na európskom kontinente. Avšak dnes sa z Európskej únie stáva nie mierová sila, ale vojnová sila. A priznajme si to, že viacej hovoríme na pôde Európskej únie o vojne, ako hovoríme o mieri. Priznajme si, aké obrovské chyby robíme v poslednom období. Oznamujem každému, kto má tak strašne rád vojnu, že to nie je počítačová hra. Nenarábajme takto ľahko s vojnou. Nenarábajme s ňou ako s niečím, čo je normálne. A ešte sa nás pýtajú, ako chcete motivovať mladých slovenských ľudí, aby išli do vojny. A do akej vojny máme ísť? Aká tu je vojna? Kto nás ohrozuje? Slovensko nemá ani morálny, ani historický, ani právny dôvod uvažovať o akomkoľvek vojenskom dobrodružstve. A odporúčame Európskej únie, aby takú istú energiu, akú venuje dnes vojne, venovala ukončeniu vojny na Ukrajine, lebo v jej rukách to je. A opäť si stojím za svojimi slovami, že je to často úsilie viacerých štátov Európskej únie, ktorú tú vojnu podporujú. A táto vojna už dávno mohla skončiť. Ak chcete na Slovensku vojnového premiéra, musíte ma vymeniť. Ja Slovensko nikdy nezatiahnem do žiadneho vojenského dobrodružstva. Slovensko je mierová krajina. Nech žije mier.